Kaplnka funguje aj vďaka vašim príspevkom. Budeme vďační za vašu podporu. Čítanie z knihy Genesis, 2. kapitola. Toho času, keď Hospodin Boh učinil zem a nebo, a nebolo ešte nejakého poľného krovia na zemi a nejaká poľná bylina nerástla, pretože Hospodin Boh nedal dažďa na zem. A nebolo ani človeka, aby obrábal pôdu. Len spodná voda vystupovala zo zeme a zavlažovala celý povrch pôdy. Vtedy Hospodin Boh stvárnil človeka z prachu zeme a vdýchol mu do nozdier dých života. Tak sa človek stal živou bytosťou. Potom Hospodin Boh vysadil na východe záhradu v Édene a postavil tam človeka, ktorého utvoril. Hospodin Boh dal zo zeme vyrásť všelijakým stromom, lákavým na pohľad a dobrým na jedenie, aj stromu života uprostred záhrady, aj stromu poznania dobra a zla. Z Édenu vytekala rieka, aby zavlažovala záhradu, a odtiaľ sa rozdeľovala na 4 ramená. Meno jedného je Píšón. Ono tečie okolo celej krajiny Chavíla, kde sa nachádza zlato. Zlato z onej krajiny je vzácne. Tam sa nachádza aj bdéliová živica a drahokam Onyx. Druhá rieka sa volá Gíchón. Tá tečie okolo krajiny Kúš. Tretia rieka sa volá Chidekela. Tá tečie východne od Asýrie. Štvrtá rieka je Eufrat. Hospodin Boh vzal človeka a voviedol ho do záhrady Éden, aby ju obrábal a strážil. Potom Hospodin Boh rozkázal človeku: zo všetkých stromov záhrady smieš jesť, ale zo stromu poznania dobra a zla nesmieš jesť, lebo v deň, keď budeš z neho jesť, istotne zomrieš. Potom riekol Hospodin Boh: nie je dobré človeku byť o samote. Dá mu pomoc, ktorá mu bude roveň. Vtedy Hospodin Boh utvoril zo zeme všetku poľnú zver i všetko nebeské vtáctvo a priviedol ich k človeku, aby videl, ako ich nazve. Každý živý tvor sa mal volať tak, ako ho nazve človek. A človek pomenoval všetok dobytok, nebeské vtáctvo i všetku poľnú zver. Ale pre človeka nenašiel pomoc, ktorá by mu bola roveň. Vtedy Hospodin Boh dopustil na človeka tvrdý spánok. Keď zaspal, vyňal mu jedno rebro a jeho miesto uzavrel mäsom. Z rebra, ktoré Hospodin Boh vyňal človeku, utvoril ženu a priviedol ju k človeku. Na to povedal človek: toto je už kosť z mojich kostí a telo z môjho tela. Bude sa volať mužena, lebo je z muža vzatá. Preto muž opustí svojho otca i svoju matku a prilne k svojej žene a budú jedným telom. Tak, milí priatelia, zatiaľ čo Genesis 1. kapitola predstavuje veľkolepý a na Boha zameraný scenár stvorenia, tak text, ktorý sme práve počuli vďaka Fedorovi, ponúka trošku odlišný, trošku viac odlišný, no rovnako hlboký príbeh o počiatkoch. Tento druhý opis stvorenia sa viac zameriava na ľudí a známe ľudské skúsenosti, pričom aj božstvo je tu predstavené tak antropomorfnejšie. V tomto druhom opise stvorenia má človek bližší a intenzívnejší vzťah so svojím stvoriteľom, ktorý do neho vdýchne dých života a premení ho na živú bytosť. A človeka postaví do Edenu, a pozýva ho dávať meno poľnej zveri, nebeskému vtáctvu. A každý tvor sa bude volať tak, ako ho človek nazve. A skôr ako budem teraz pokračovať v príhovore, tak u nás na škole každý týždeň v rámci aj takej prípravy na Vianoce študenti majú také rôzne videá a ankety. A teraz bola otázka, aké máš meno a vieš, čo znamená. Tak skúsme navnímať atmosféru Bilgimu a čo hovoria študenti o svojom mene. Rodičia nám dali rovnaké mená a my sa vás pýtame, aké meno dali rodičia vám a aké vám meno dávajú ľudia. Poďme sa na to pozrieť.
Moji rodičia mi dali prezývku takú celoživotnú, že Fedor. To meno vzniklo pravdepodobne odvodením z mena Teodor, čo je akože Boží dar. No a to Fe sa tam pridalo pravdepodobne aj preto, že je proste Fe, akože železo, akože tvrdé železo. No a kamaráti ma volajú asi, jak im príde. Feťo, Fefe, Fesi. A to ja neviem, ako by som vysvetlil absolútne, takže je to tak. Tak ja mám kvôli svojmu menu až príliš veľa prezývok. Mám s tým skúsenosti už z základnej školy. Medzi najpopulárnejšie patrí Uma Puma, Uma Guma, to bolo vždycky. Tu na tejto škole to není až také časté, ale väčšinou teda ma volajú ľudia, že alebo Uma, takže obyčajne. Moje meno pramení až z Indie a má príliš veľa rôznych asociácií a príliš veľa rôznych významov, takže Uma stačí. OK, volám sa Bubo, teda to je moja prezývka Bubo a je to preto, lebo moji rodičia ma volajú Bubo, keď som bol malý a tak ma volajú aj moji kamaráti, lebo je to srandovné. Ďakujeme. No, moja prezývka je Míš, s veľmi dlhým I. Dobre. A myslím, že už žiadnu inú. A vieš, čo znamená tvoje meno, Miška? No, mám takú spomienku, že Michaela znamená ako Boh. Ale vlastne neviem, či to je pravda, ale ja žijem s touto spomienkou. Nie sú dobre. Ďakujeme. Prosím. Friky Šimi. No. Nemáš? Nie, nemám. Nevadí. Druhá otázka znie, že či viete, čo znamená vaše meno? Že naslúchajúci. Že roh. Popínavé rastlina. To reálne? Tak toľko naši študenti, ale aspoň niektorí z nich. Niektorí z nich sú tu. Mám sa postaviť vyššie, hej, kvôli videu. Ale teda mám aj prenosný mikrofón, lebo som si povedal, že pôjde medzi vás, ale teda chcem pokračovať ďalej v tom príbehu Genesis, ktorý nám bol prečítaný. A teda človek dá meno polnej zveri nebeskému vtáctvu. Prichádza moment, kedy samota človeka, pre ktorého sa nenašla pomoc, je naplnená prítomnosťou muženy. A muž a žena boli nahí a nehambili sa. A príbeh pokračuje ďalej. Ja verím, že mnohí z vás aj poznáte, ako to bude pokračovať ďalej, ale teda príbeh človeka pokračuje zlyhaním a vyhnaním z raja. A je veľmi zaujímavé si uvedomiť, že v momente, keď Boh venuje svoje slová hadovi, následne žene a potom mužovi, neviem, či ste si uvedomili, čo sa stane vtedy. Vtedy sa stane jedna veľká vec, dnes sme ju nečítali, ale je to také pozvanie možno si zobrať Genesis, lebo nastáva chvíľa, pri ktorej sa Adam obráti na svoju ženu a už ju nenazve mužena. Dá jej meno Šava. A to je kľúčový obrad v tom celom. Adam ako človek, pokiaľ si neuvedomoval svoju smrteľnosť, vnímal ženu ako svojho pomocníka, možno ako niekoho, kto mohol v tej pomyselnej hierarchii stáť pod ním a v jeho područí, a preto jej hovoril Iša, alebo mužena. Ale až vo chvíli, keď pochopil, že jeho nesmrteľnosť, alebo stratil tú svoju nesmrteľnosť a že môže pokračovať v potomstve a v deťoch a rodiť sa z plodenia nového života a z lásky, v tej chvíli sa Adam otáča k žene a prvýkrát v nej vidí samostatnú svojbytnú osobnosť, ktorej prináleží aj meno. A dáva jej meno. Už nebola žena, mužena, dáva jej meno. A až keď žene dal skutočné meno, získal aj on sám meno. Stal sa Adamom. S objavom mena sa zrodili skutočné ľudské bytosti, osobnosti. A
myslím, že Jonathan Sachs hovorí, že chvíľa, kedy sa Adam obrátil k svojej žene a nazval ju Šavou, bola kľúčovým obratom v histórii ľudstva. Vtedy začíname druhých vnímať v ich jedinečnosti úplne plnohodnotne. Aj my sami sa staneme Božím obrazom. Vo chvíli, keď dávaš meno, sám dostávaš, sám prehlbuješ svoje meno a odzrkadľuje sa v tebe obraz Boha. A ak by sme urobili ešte jeden krok a išli hlbšie, tak existuje priamy vzťah medzi tým, ako sa správame k ľuďom a ako sa správame k Bohu. A ak by sme začali čítať Bibliu a mená, aké sa dávajú Bohu v prvých kapitolách Genesis, tak zistíme, že sú tam dve označenia Boha. Elohim a Hašem. Ten prvé meno znamená Božiu spravodlivosť. Elohim je Boh, ktorý predstavuje a zahrňa všetky prírodné sily. Sila všetkých síl. Je to Boh, ktorého nachádzame v prírode, vo stvorení. Kdežto Hašem, to je jeho meno. Nevzťahuje sa k Bohu ako k súboru síl, ale k Bohu ako osobe. K Bohu ako bytosti. A keď sa pozrieme na Bibliu, tak celá prvá kapitola pri popise stvorenia používa Boha Elohim. Zatiaľ, čo druhá a tretia už používa obidve mená a vo 4. kapitole je Boh prvýkrát nasávaný, alebo teda nazývaný výlučne Hašem. Zmenil sa Boh v prvých 4 kapitolách? Nie. Zmenil sa človek. Zmenil sa človek a zmenilo sa jeho vnímanie Boha. V 1. kapitole je človek súčasťou prírody, v 2. a 3. sa stáva hovoriacou bytosťou, a prechádza možno z čisto prírodného rámca do kultúrneho prostredia, ale aj tak ešte človek nechápe sám seba ako osobnosť. Až keď dá meno Šave, stane sa Adamom a Genesis u Boha použije meno Hašem. Až keď dávaš meno, až keď v tom druhom vnímaš osobu, začínaš chápať osobného Boha. A možno skôr, ako sa posuniem ešte v jednej myšlienke môjho príhovoru ďalej, tak nevedel som, koľkí študenti tu prídu a koľkých teda budem poznať a tak, ale chcem v rámci tohto príhovoru teraz pozvať vás sa tak zamyslieť nad tým, že kedy ste skutočne počuli to svoje meno ináč, ako len tak, že som len nejakou bytosťou. Kedy ste možno zažili niečo, kde to vaše meno, ktoré ste počuli od niekoho v nejakej situácii, bolo to úplne ináč. Zrazu sa vám niečo vnútri pohlo, zmenilo. A nechcem, aby sme ostali len tak v tichu, ale možno sa tak otočiť k sebe. Ja sa prejdem a možno sa aj niekoho opýtam, ak budem mať odvahu a ten človek bude mať odvahu odpovedať. Ale teda otočiť sa k svojmu susedovi, otcovi, mame, kamarátovi, alebo kto je tu vedľa mňa a možno si spomenúť na jeden moment, kedy som ja počula to svoje meno ináč, ako som sa vtedy cítila a kedy to bolo. Pripomenúť si tú chvíľu. Čo v tom bolo také výnimočné, pekné? Kedy sa to stalo? Tak ak máme nejakú hudbu, tak môžeme, ak nie, tak len v tichu. Teraz nechám takú minútku. Dobre? Otočte sa k sebe. Nech sa páči. Dobre. Tak ďakujem vám, že ste takto možno sa tak vložili a z toho, že tu bol taký hluk, predpokladám, že niečo sa vo vašich životoch aj pekné udialo, alebo mali ste tú skúsenosť, a teda máme tú skúsenosť. A ja teda chcem sa niekto aj osobne podeliť bez toho, aby som ho vyvolával. Je to veľmi nepríjemné, samozrejme. Skúsim najprv takých, čo poznám. Ivan, chcel by sa podeliť? Počkaj, tak to s vami. Mne sa stalo teraz v stredu, som
absolvoval jeden rozhovor v rádiu a tá redaktorka ma volala Ivo namiesto Ivan. A mne celý čas a môj otec je Ivo, a celý čas, jak sme sa rozprávali, tak som myslel na svojho otca, vlastne, že aha, že takže či chcem alebo nechcem, tak môj život je s ním spojený. A bolo to pekné. Bolo to pekné, že aha, že tak mám otca, ktorý sa volá Ivo a že som s ním spojený. Ďakujem. Tak nejakých študentov by to chcelo, že? Si to premyslíte, spýtam sa zatiaľ kolegu. Matej, ty si skúsenejší na Bilgime ako ja, tvoje meno podľa mňa v ústach študentov je často omielané, ale teda ty, kedy si tak zažil, ak môžeš? Tak s mojím vlastným menom asi nie, ale skôr s prezývkou. A práve som nad tým rozmýšľal, že kým som prišiel na Bilgim, tak väčšina mojich kamarátov spolužiakov ma oslovovala prezývkou Belo a vlastne na Bilgime ma skoro tak nikto neoslovuje, ale keď napríklad, že Palo Jurčo alebo Kubo Uhlík ma tak oslovia, tak hej, cítim také zblíženie s nimi väčšie. Vďaka Belo, teda pre mňa to bude. Keď ti budem písať maily o odmenách, tak ti budem písať Belo. Bebe, môžem, či nie? Dobre. No, tak ja som Veronika. A je asi niečo podobné ako pán Ošteľ Beláček, ale teda Matej. Teda tiež tými prezývkami, že keď prosím ma nejaký človek vyslovene nejakú prezývku pre mňa, ktorú som ešte v živote nepočula, tak to je vždy také milé, také úplne také iné. Ďakujem. Asi by bol priestor naozaj sa pozdieľať oveľa viac. A ja vás teda pozývam aj doma, možno, alebo v tých chvíľach aj adventu využiť aj tie chvíle na to, že si tak uvedomiť, ako nás, kedy dostávame meno, čo to v nás robí a ako nás to mení a posúva, ale aj keď my teda oslovujeme menom. A Daniel mi povedal, že mal by som niečo aj v rámci príhovoru povedať o sebe, aby ma nemusel spovedať na ale Palo už veľa povedal, veľa múdreho, znelo to, ako keby niekto iný bol. Ale možno u mňa, tak keď sa predstavím, tak mám 2 deti a ten mladší má 4 roky a neviem prečo, oni ma nevolajú oco, ale ma volajú Petrik, moje deti. A teda Jakubko zvlášť. On si to praje, aby som ho nevolal Jakub, ale Jakubko, a preto ma volá Petrik. Je to úsmevné, ale ja si to tak, pre mňa to je veľmi silné, pretože jediný človek, ktorý ma takto volal, bola moja mama. A že vlastne on ani sám nevie tým, že Petrik, poď sa hrať, Petrik, budeš so mnou dnes spať a zaspávať a tak, že no, už sme si na to doma zvykli, ale že vlastne on ma ako keby tak aj pozýva, tak, no, že takú nehu dáva do toho, ale aj tak ako keby tak ma pozýva k tomu, aby som si tak neustále uvedomoval možno aj to, ako som milovaný, ale aj to a pozývaný k tomu, aby som si ten svoj vzťah k rodičom naozaj tak sa v ňom posúval a vnímal naozaj tých mojich rodičov, moju mamu ako taký veľký dar. A teda som skončil možno v tom mojom teraz príhovore v tom, že ak dávame meno, to znamená, že v tom druhom vnímame osobu a začíname vnímať aj osobného Boha. A keď som si chystal tento príhovor, tak som sa začítal aj do Halíka a on v jednom momente hovorí, že sa tak sám seba pýta, že to biblické posolstvo, to biblické posolstvo stvorenia, nenechali sme ho niekedy tak sklznúť do nejakej neplodnej húštiny podružných otázok typu ako sme boli stvorení, ako sa to stalo a na čo nám písmo ani teológia nedáva presné odpovede. A
A samotný Halík hovorí, že zmysel toho všetkého je, že človek je stvorenie a nie je sériový výrobok. A že má jedinečné meno, je úplne jedinečná, nezameniteľná bytosť so svojím nezastupiteľným poslaním na svete. A jedna štúdia hovorí, že pokora znamená uvedomiť si, že som úplne jedinečný. A že je fakt smiešné porovnávať sa s niekým iným. A že opakom pokory je neustále porovnávanie seba s druhými. Ten je viac, ten je menej, ten má to a ja som bol alebo bola o toto ukrátená. Ale pravá pokora je pravdivosť, uznanie skutočnosti, rešpektovanie svojho jedinečného mena, rešpektovanie mena toho druhého, svojho povolania, volania svojho mena, ale povolania aj každého iného človeka. A ak by sme mohli definovať život viery, tak je to život ako dialóg, kedy Boh hovorí moje meno a ja počúvam, naslúcham, pýtam sa, snažím sa odpovedať. Opakom toho je život nezodpovedaný, a teda nezodpovedný, monologická existencia toho, kto bezohľadne presadzuje sám seba, alebo čisto komfortne žije, splýva s okolím. A v tom je vnímam také pozvanie, že ak do hĺbky porozumiem tomu a prežijem to, že môj život prestáva byť monológom, tak mi zrazu nejde o to, aby bol vypočutý, uznávaný, uznaný, ale v prvom rade sa snažím počúvať, načúvať, pýtať sa, porozumieť, rešpektovať to, čo ma presahuje. Ak prestanem vnímať život ako monológ, dokážem počuť moje meno. Som zavolaný, volaný, volaná po mene. A nemusí to byť nič tajomné. Niečo tajomné v noci. Častokrát sú to chvíle, keď som zasiahnutý slovom alebo menom od priateľa. V rozhovore, alebo len tichou myšlienkou v vlastnom srdci. Boh má 1000 spôsobov, ako dokáže preskočiť iskru a prebrať ma. Ak počujem moje meno, prestávam presadzovať seba samého a uvoľňujem priestor, aby ku mne mohla prichádzať skutočnosť. To je priestor, kedy sa oslobodzujem od seba samého, od fixovania na seba a otvára sa mi priestor slobody. Uvoľňuje sa tá najvlastnejšia potencialita, ktorá bola do mňa vložená. To je chvíľa, v ktorej príjmam život ako dar, ale aj ako úlohu zároveň. A spravidla to nie je vec jedného okamihu. Je to niečo, čo v nás rastie, postupne a často nenápadne. Je to obsah a ten obsah nemusím hneď rozumieť. Zo začiatku nemusí byť úplne zreteľný a zrozumiteľný. A môže to byť pomalé a čiastočné porozumenie. Myslím si, že ak to volanie po mene je pravé, nedovolí človeku vrátiť sa do voľného vegetovania a vegetenia. Človek už nemôže byť len obeťou, ktorá hádže svoju zodpovednosť za život na niekoho iného. Vie, že je to jedinečné pozvanie po mene, že je to jeho vlastné meno, vlastné poslanie a nikto iný ho nemôže zastúpiť. A tak mi dovolte na záver citovať jeden chasický príbeh, ktorý hovorí Rabbi Majer svojim žiakom. Hovorí, že až sa ma posledný deň Hospodin opýta, Majer, prečo si sa nestal Mojžišom? Odpoviem, pretože som bol Majerom. Až sa ma opýta Majer, prečo si sa nestal Ben Akivou? Poviem mu, preto, lebo som bol Majer. Ale keď sa ma opýta, prečo som sa nestal Majerom, čo mu odpoviem? A tak mi dovolte počas tejto bohoslúžby osobne naozaj vyjadriť priestor, alebo teda vyjadriť veľkú vďačnosť. Veľkú vďačnosť za všetky tie mená, príbehy,
kolegov, študentov za tých 20 rokov na Bilgime, za to, kedy dokázali počuť, kedy ten príbeh bol pomenovaný, kedy zachytili svoje meno a kedy dokázali aj odpovedať. A je to priestor aj pre takú prosbu, nielen za Bilgim, za všetkých tých študentov a kolegov, ale aj za všetky naše školy a komunity, v ktorých žijeme. Je to prosba o to, aby sme dokázali naozaj počuť svoje meno a v dialogu, v pokore, v jednoduchosti naozaj naplňať to volanie, ku ktorému nás volá Boh.